Čauko ľudia, ja som Adam 11, vítam vás z nového videjka. No a dnes tu mám moju hru, ktorá bude vlastne k hlavnej hre ako tréning. Vidíte, tu máte takto, tu máte oblečenia, uniformy, máte tu všetko funkčné. Tu vám môžem ukázať vestu. Napríklad máme funkčný bodycam. Tu môžete ísť takto, keď sa to teleportne, počkáte chvíľku. A tu sa dostanete na náš vozový park. Tu máte PME vozidlo. A tu máte veliteľské vozidlo. Utajeného Kodiaka, utajený Kodiak nový. S kufrom a tak. No proste tu máte dodavečky, ďalší Kodiak, ktorý by mal dvojka a všetko. Super. Takže keby ste chceli sa k nám napojiť a byť policajt, Y-Twist, ešte predtým, než naša hra vyjde, no tak môžete, tu máte nejaké vozidlo na pit manévra, ktoré tu je, tam potom Urosa. Tak, to máte takúto školu. Fakt? Pán Devok out, to akože kus pokázané na nič. Tu máte takto dodávku druhú. Nádhera. Veľká dodávka s týmto. Super, všetko by malo fungovať. Proste toto je len miesto, kde sa budete trénovať, kde sa budú robiť nábory. To máte ako tiež, no. Máme tu aj nejaké tie veci, ako je Glock, poľnoviac, Flashbang, M18, MP5, Taser, USP a mali by sme tu mať aj keď to resetnem, tak máme tu aj puta, Taser a štít, nôž, flashbang, Glock a tu máme pódium. Tu máte tento smoke, tu máte generálne uniformy, tu máte, môžete toto. A tu sa budú robiť proste nábory. Tam máte na tréningy vozidiel a tak. Takže keď by ste sa k nám chceli pridať, Discord bude v popisku a neváhajte, robíme návod na inštruktorov, zásahov, no úrnu, PMIčko, OHS, no hoci čo by ste chceli. Keď ešte vám ukážem náš Discord, tu máte všetky volačky. Argos, Ostrov, Titany, Urna, PMI. Ja som model 10, takže keby ste niečo potrebovali, tak som tu. Stále skoro. Tu máme našeho veliteľa pohotovostné motorizované, ktorý prečo je tréning, nechápem. A dobre. Tu máme našeho inštruktora číslo 2, ktorý je u zásahovky. A
Toto sú naši veliteľia proste. Neviem, čo by som vám k tomu povedal. Ešte tu máme nejaké tie prestávku vo službe, cudzineckú SPE, pyrotechnické, suspendáciu, prezident policajný. Takže tak. Máme otvorené miesto na policajného prezidenta. Vidíte, tu máte kurzy. Ešte keď by ste chceli napríklad, tak tu máte všetky naše role. Odbor vnútornej kontroly. Môžete byť aj náš admin, developer, pokiaľ máte nejaké dobré vozidla alebo niečo. Hoci čo by ste chceli. Takže vidíme sa asi. Tak čaute.